A vy už neplačte. Magdalenka, viem, že ste Ďula mali radi. A ja som ho mal. Ty nemôžeš rozumieť. Ako by som nerozumela? Hovorím, že takých ľudí u nás niet. Čo mi ty hovoríš? Na to ja nič nedám. Tá mašina bude do večera tu. Janko pôjde ku Kováčovi a tú mašinu sem dovezie. Čo by tu robila? Nebudú už toľko. Janko pôjde ku Kováčovi a tú mašinu sem dovezie, rozumieš? Za chvíľku máme žatvu a... Kedy je u vás žatva? Kedy je žatva? Hádam, keď dozrie zbožie. Bože, to viem, ale kedy? Po svätej Anne. Po svätej Anne, Tu bol kalendár. Nič o ňom neviem. Ale ja to viem, kde je ten kalendár? Tak si ho asi niekto vypožičal. Kto? Katka, už tam není. Kde je kalendár? No, na dvore. Kto ho vyhodil na dvor? Katka. Už aj utekaj, pe ten kalendár, ti hovorím! Ja ti dám. A ty, Jano, sem poď. Nechaj ma. Dobrý deň, vyšujem. Janko, pôjdeš ku Kováčovi a donesieš sem mašinu na mátenie zbožia, rozumieš? A obidve mašiny mám doviesť. Ako? Vari má môj brat dve mašiny na mlátenie. No, pravda, že každú inú. Mláťačku a parnú mašinu. Tak ja som A vody mi dones ešte. Tak ja som prvý dedič a o tomto sa tu dozvedám teraz. Janko, pôjdeš ku Kováčovi a donesieš obidve. A utekaj preč. Kde ich dám? Až ich dovezie. Na dvor, nie? Na dvor sa nevmestia. A okrem toho nám na ne naprší. To sú také veľké. No, pravda, že ako chalupa. To bola ozaj hlúposť. Kúpiť si dve mašiny veľké ako chalupy. No prečo si bať nekúpil menších? No, menších nie to. Ale čo by nebolo? Pán Stárek, netrápte sa o stroje. Kováč je statočný človek. Má veľkú kôľu, kde stroje uschová. U nás na dvore by sa zničili. On ich pre žatvu vyčistí, namaže, aby boli pripravené do roboty. Veď on sám obsluhuje párne stroje. Vyčíte, dostaneme teda aj naše peniaze, no. A ja si myslím, že je všetko v poriadku. Juro bol poriadny človek. Áno, veľmi poriadny. Najlepší človek na svete. A keby ste videli, švagor, ako mal všetko v poriadku, ako na všetko pamätal. Ja aj za toho mám i teraz po smrti rada. Ja aj veru, Pán Boh mi je svedkom. Nemusíte sa teraz Boha dovolávať tu. A čo si myslíte, že my, jeho bratia, že my sme ho nelúbili? Hej, veľmi sme ho ľúbili, veľmi. Janko, ja ti poviem úprimne, vy dvaja ste sa nemali veľmi radi. A to neviem, Martine, to nie. Ešte som nevedel, že Ďuro nechal po sebe taký veľký majetok. A už som si povedal, postavíš mu pomník a na mamovú dosku necháš veľkým písmom vytesať. Všetko zanikne, i svet pominie, ale moja láska k tebe nikdy nevyhynie. Barty. To je pekné od teba. Ale myslím, že tým nápisom nepomôžeme bratovi späť na Boží svet. Ale ozaj by si zaslúžil veľký pomník. Lebo bol veľmi dobrý. Veľmi dobrý. A najmä, že bol veľmi šporivý, na to nesmieme zabúdať. Šporivý. Pravda, že? Veľmi šporivý. Čo to máš? Nič, ako vidím, čítali tu testament. Je to veľmi rýchle. No a prišiel ešte jeden dedič. Koľko sa ich tu ešte zíde? A teraz sa nadula kráva, tak šli všetci za ňou. Boha, stračená, je už stará. Bol to prvý kus dobytka, čo kúpil gazda do chlieva. Neprežije dlho svojho pána. Od Matejovi, aby sa išiel na stračenú pozrieť. A čo tu robili dediči? Hádali sa. Si počúvala? Nie, ale kričali, ten veľkomožný pán najviac. Kto je to? Ale ten pisár od súdu. O, ten neľudský dvor, sobec, kupáň.
No, ale slúbil mi klobúk z mašľova. To pánky na opätku. Ja by ti mohol kúpiť ich chalupu. No, alebo nebudem mať ani na tú mašľu na klobúk. Berú Matejovi. Magdalena, ja volaču viem. Takého. Je to s tým dedictvom. Čo tu robíš? Čo nejdeš pomáhať do chlieva? Čo budem robiť v chlieve? Čo budem robiť v chlieve? Pomáhať! Nezjavte tu na mňa. A tak ty teda takto. Však počkaj, veď ty polečíš. Jaj, veď vy budete teraz pánom u nás. Kto vzal zo stola ten zápisník? Tú knižku? Áno, tú knižku. Neviem. Ako to, že nevieš? Nik okrem teba tu nebol. Kde je? A kúpite mi ten klobúk? Nie. Tak dobre. Čakaj. Kde je ten zápisník? No najskôr mi kúpte klobúk a potom vám možno poviem, kde je. Tu. No, 100 korún. To je. No, 100 korún. Nečítal nik ten zápisník? Nie. Nik ho nemá v rukách. 100 korún. Kto mi toto nahadí? Dostanete to z dedictva, aj s úrokmi. Dobre, tak tu máš, ale najprv mi povedz, kde je ten zápisník. Sama máte pod skriňou. Čakaj! Ty darebník. Nehádajte sa tu. Ľudia vychodia z chalúb a pýtajú sa, čo sa stalo. Tá, bratia sa bijú o dedictvo, o vás. O mňa? Nože povedzte, komu dáte prednosť? Počujte, Magdalena. Tuto, môj brat pýtal vašu ruku pre seba. Tak mi povedzte, komu dáte prednosť? 60-ročnému starcovi alebo nášmu mladému Janíkovi? Čo chcete odo mňa? Predsa to dedictvo Ďuro všetko porúčil vám a keďže bratia chcú dedičstvo, musia si zobrať i vás. Pre dedičstvo? A to má pre mňa malú cenu. Ježiši Kriste, náš gazda! Dobrý večer! Moje šťastie. Moje šťastie! Magda, boskaj ma! Môj drahý, milý! Mŕtvy sa vrátil! A ty to vieš? Všetko, Magda, boskaj ma! Ďurko, dosť, pozri, koľko je tu ľudí. Kde? Boskaj ma! Ale Ďurko! Potom. Dohodnutú. Tak ty si sa neutopil. Prečo by som to robil? Však som celkom rád na svete. Tá loď Bementá ale stroskotala, hej? Áno, tá sa potopila, ale ja ako furt zameskal som jej odchod. Tak som išiel druhou loďou, Abraham Lincoln. Zaplať Pán Boh. Nuž? Ako sa dostalo tvoje meno do zoznamu mŕtvych? Už cestovná kancelária objednala na lodi Breme pre mňa miesto. Tak sa stalo i to, že som sa dostal do zoznamu cestujúcich. To snáď bola vôľa Božia. Magdalena, poďte, tie zemiaky už sú varené. Ježiši Kriste, náš gazda, vy ste živí? Živý, Vary, si nemyslela, že vypchatý. No, dobre, už sme ešte nevečerali, poďme teda jesť. Tak, a teraz sa môžete rozdeliť o tie 3 milióny. Stále nechcel veriť. A ja som tomu stále nechcel veriť, že sa utopil. Zlá bujna nevyhynie. To je na nič hodník. Náročky išiel druhou loďou, aby sa nám pomstil. Ale úmrtné oznámenie. Ale to úmrtné oznámenie, čo som dal do novín, to mi musí zaplatiť. A kováč. A krčmár vám odkazuje, že si tam máte ku ním prísť posedieť a pozhovárať sa. A dnes nemôžem, Janičko, pozri, máme návštevu. A zajtra zavčas ráno musíme do pola, na lúku. Pozrite sa, to mi náš gazda doniesli až z Ameriky.
idú celkom správne. Státok je v poriadku, Janičko? Všetko je v poriadku. Tak, tu máš. Rozdiel sa so Štefanom. Choďte do krčmy a napíte sa na moje zdravie. Joj, zaplať Pán Boh, vy budete veru dložiť, keď vás valí za mŕtvého. To je človek, ktorému najväčšiemu šťastiu stačí tak málo. Vlastne hodinky s reťazkou naplňa šťastie celého jeho života. Ničko? Je pravda, že som tie knižky uschoval pri sebe, ale to len preto, lebo boli tam celkom hore na tom kredenci a ja som sa bál, aby ich niekto nezobral. Od našich ľudí nikto. Ale sa nevyhovárajte. A prečo si mi ich hneď neodozdal? Pretože sa nechcel pred nami k tomu priznať. Vzal ich. Vzal ich pre seba, aby nik z nás o tom nevedel. Verieš, že ti sa utopil a že ich nik z nás nebude od neho pýtať. Tak, teraz vieš, akého máš brata. Hanbí sa za neho. Hanba vám. Už aj dajte sem tie vkladné knižky. A vy si myslíte, že ich dávam? Za všetky tie urážky, čo ste o ňom povedali, ha? Ja, že som urážala švagra. Jo, švagor, dosvedčte mi, čo som o ňom hovorila? Že to je len dobrý človek, to najlepšie som o ňom hovorila. Že je spravodlivý, svedomitý, šporivý, nefajčil, karty nehral, A že všetko napkal jednej slúžke, to ste nepovedali, nie? Nie, to som nehovorila. A že je to na nič hodník, že je to súlovosť a že si neváži vlastného majetku, to ste nevraveli, ha? Ja, to som ja nehovorila. To ste hovorili vy. A ináč ste ho nenazývali iba že je lún. A nazývali ste ho len taký ďuro. Tak to som nebol ja. To povedal Martin. Ani slovo som nebojal z toho, čo tu hovorím. Tak takto sa veci majú. Tak vy ste sa už starali o dedičstvo. Tento pán sa staral o dedičstvo. Ja nie. Kde je zápisník? Povedz teraz, kde si náš zápisník? Váli ste si len neprečítali to, čo malo byť nezabudnuté? Čo? Vnikli ste do môjho tajomstva? Ja som nikam nevnikala. To on všetko prekutal. Janko, to nebolo od teba pekné. Janko, to nebolo od teba pekné. A od teba zase nebolo pekné, no. No čo si to o mne napísal? Matka by ťa zverila ako najmladšieho, aby som sa o teba staral a ťa vychovával. Keď už o tom hovoríš, tak ti poviem, aká bola tvoja starosť nado mnou. Nechal si ma váľať v prachu a blate a išli sa zabávať s kamarátmi. To mi o tebe rozprávala matka. Ale ja som chcel zabudnúť, podať ti ruku, aby sme sa pomerili. Chcel som pomôcť všetkým tým, ktorí potrebujú pomoci. To povedala a nie to vlastný brat. Cudziemu človeku si ľahostajný, ale mne je zle, keď si pomyslím... No tak toto má človek za všetko toto, ako tu robil. Vezmite si z môjho prípadu príklad pre život. Od dnešného dňa ani jedného z vás nepoznám. Rozumiete? Bol som sám a zostanem sám. Zostaň sám, veď najsilnejší človek je ten, čo stojí sám. A ako ste to mysleli, švagor, s tou márnotratnou ženou v tom svojom zápisníku? A čo je to háveť? Som ja háveť? Tam sú dvere, som vám povedal. Ale dajte si pozor na ústa. Dobre, pôjdem, ale preto som sem neprišla, aby ste ma tu urážali, po mne šlapali a tupili. Ja som vám nič neurobila. Nič. Čo to zvoní? Kde to je? Nuž, Veru, tu no je to. Ahaju, čo si všetko nakradla. Teraz sa vám pôjde ľahšie domov. Môžete sa poďať dať. Aké je to všetko hlúpe. Psi odprevádzajú moju rodinu. Ale zabudli sme na spevákov. Janko, Katka, zavolajte ich no. Či nie ste radi, že som živý a zdravý? Vám sme, ale Jano vôbec neplakal, keď zistil, že ste sa utopili. Ty sprostá. Ja som vedel, že sa náš gazda vráti.
Aspoň niekto neveril na moju smrť.